Jo ľudia, s vami tu je Kisučan pri novom videu. Ideme sa kúpať do najväčšej kisučskej destinácie, do Kisuce, do našej krásnej rieky. Pozrite sa na to, to je úžas. To je úžas, to je proste taká rieka. Tu sme pri mojej dedine, dedina tam smerom. Tuto za týmto sú Kolajnice, smerom do Kisuce. No, Kisuckého Nového Mesta, aby keby tu bol niekto zmetený. A ideme vyskúšať si dneska kvalitu našej krásnej vody a uvidíme, čo to je zač. Ľudia, vstupujem práve do vody. Má tak 20 stupňov, celkom pohodová vodička to tu. Joj, mohla by byť lepšia. Kakas. Ideme. Oj, more ľudia. Studená voda. Nie je taká zlá. Presmej. Točíš to? Dobre. Mimochodom ľudia, mám to ešte svojho kameramana najlepšie. No, to je to bude. Ja si dávaj nechoď počuť, teda voda pozere a telefónom není počuť. Tam je ten. Náboj, počkej. Ty vole, to je dobré. Ľudia, to je studené, to je ako cencu. A dá sa. Som bojím do toho hodí. Chceš to? Bojím, dobre. Počkaj. A to ide samé, vieš? A ja sa ani nesnažím ma to tak. Zbol. Ľudia. Zbol. Serem na vás, nemá to význam. Ľudia, ak tu je zdravo, alebo organizátor takého sportu. Skončil som. Myslel, že tamto tu, to je niekde byla nejaká ochreska, nejaká príšera, to možná fyzická príšera. A to tak pozerám, to je hlbšia voda, ale poľava. Predpokladám, že ten tvoj nebude moc vystrať. Ako nie som ja teda. Dáme to jako plina, sa nevidí.
Ľudia! Povedal som si, že idem si hodiť 2 žabky, našiel som si 2 kamene. Vyskúšam, že či som to nezabudol a skúsime to. No to bol smutný pokus, možno si to bude lepšie. No toto bolo lepšie, už som zažil aj lepšie, že sa mi podarilo, ale celkom dobre, môže byť. Ľudia, sme na poloostrove môjho vlastníctva. Majetkovo není môj, ja som si ho privlastnil. Ako člen jednej politickej strany, ktorej som si privlastnil tento poloostrov. A je môj proste. Tuto takto. Pôjdem, ukážeme vám, čo to tu máme, čo to tu mám vlastne. A potom ukážeme ešte v dolnej časti poloostrova, aká tam je dobrá voda. Ideme. Takže ľudia, sme už skoro pri spodnej časti poloostrova. Žiaľ, paradajky ani nič toho sme nedokázali vlastne nájsť. Ani sa snažiť nájsť, lebo sakra je to ľadom. Zasratá háveť. Lebo je tam veľa trávy a všelijaké hávede, ktoré sa celkom bojím, takže ty čo chceš, hnusný obad. A ideme dole, smerom dole. Takže ľudia, sme na danom mieste, najkľudnejšie voda, čo tu môže byť. Je to kľud, pohoda. A je tu aj piesok, ako taký. Piesoček, takže ideál. A idem asi do vody, idem skúsiť aká to je. More. Či ma tu niečo nezie. To je hlbšia voda ako tam hore. Nevidím na dno. Sa utopím jak tá cigánka, čo... Na tých 10 metrov vody, keď išla kde to možno žiare? Nie, neviem kde to je. Niekde dole. Som sa ešte ľudia nikdy nekúpal v tejto časti. A niekde tu je ideálne na kúpanie, ale nie je vhodný. Ale rovné dno tu je. Lebo tu chodí bager a on to tu odkopáva niekedy. A je tu rovné dno. Na všetko môže to. Dobre, asi ďalej už nejdem, tam sa bojím. Tam ja tam už nevidím a ja už neviem. Není to taká silná voda ako hore. No ľudia, tu je ďalšia časť, tu je tá kľudná voda, ako som hovoril. A tuto je riečka, čo ide k nám do dediny. Je to kapec hlavným cestou, ide pod až sem. A toto je najteplejšia voda, čo tu asi je, lebo neteče rýchlo, vlastne strašne ona stojí ako taký. A môže byť. No ľudia, asi sme metu, našu krásnu metu. Žiaľ, zlomila sa nám na poli. Troška. No, necháme ju tu, takto na varovanie, že každá upratovačka, čo sem pôjde, nejako skončí. Dobre, a ešte ľudia, keby ste sa pýtali, kde to sme, šli sme od toho kraja ďalej, lebo už ideme sa naspäť, to je ničo. A keby ste sa pýtali, prečo som vo vode, tak som ako Deep z The Boys. Kto nevie, čo je The Boys, pozrite si, a Deep je ten Aquaman. A keď uvidíte, aký je ten Aquaman, tak... Dobre ľudia, to je asi všetko. Dúfam, že sa video páčilo. Ak aj, tak dajte like, odber, zvonček, komentujte, lajkujte, všetko možné. A jo.